Bach, to... No, mám taký blbý pocit, že by sme mali ísť asi hore. Čo si? Musíme sa odtiaľ to dostať, musíme sa odtiaľ to dostať. Nevieme ísť. Nevieme ísť. Sme zon. Ty kokos, to bolo dobre nechutné. Ty vole, čo to bolo? Ešte úplne to cítim. Teraz je ten vhodný čas, akože som sa pol hodinu sú... JAJ DO BOHA! Šnapi na kleine krokodíl. Tak sa to nejak spievalo, ne? Šnapi, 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 šnapi. Máme tu dvoch dobrých hráčov a jedného profesionálneho piča, ktorý je hodný. Čo nás tam zabilo? Chci mi! Počkaj, to je koniec, musíme ešte skočiť. To takto nesie? To je všetko. Poďme na to! Ona ma vypla! Pozri tu ho, ty vole, ja vypadám! Idem dole, ty kokos, lebo že toto je extra. To je Kidra, Kidra! Hladoši! Ty kokos, ty vole! Poď ty tu leň! Ty bojvaň! Musel skočiť.
Mama, žej mu, prečo chcete mňa? Ne, prosím, prosím, ne. Prosím, ne. Ptule, nejdu po mne.